Veľmi by som si želal, aby táto pochodeň priniesla všetkým ľuďom na svete, pokiaľ budú sledovať tento beh, priniesla im radosť a určitú nádej. A veľmi by som si prijal, aby tí ľudia, tí politici a tí, ktorí hýbu svetom, aby sa zamysleli nad sebou, aby robili tak, konali tak, aby neboli vojny, aby neboli sváry, aby nebola bieda, aby deti, ktoré žijú ďaleko od nás a žijú vo veľkých útrapách a chorobách, aby boli šťastnejšie. Verím, že tento beh, ktorý je nielen na Slovensku, ale vlastne v celej Európe, že bude mať veľmi dobrý ohlas a že teda podporí to aj tú športovú aktivitu a ozaj tie myšlienky, ktoré tento beh nesie. Táto myšlienka je veľmi krásna a je mi veľmi blízka, pretože ako bývalá športovkyňa viem, čo športovec potrebuje preto, aby dosahoval dobré výkony. Jedine v pokoji, kľude a v takej harmónie môžeme tvoriť a prežiť taký krásny, pokojný život. Decká sú bezprostredné, decká nemajú žiadne zábrany, decká keď je niečo krásne, čo sa dotýka povedzme ich duše alebo ich osobnosti, tak oni na to reagujú okamžite. Takže oni nemajú žiadny problém s tým, že aby s nami pobehli, oni proste to prežívajú fantasticky, oni proste do toho idú. Dospeláci už rozmýšľajú, čo je za tým, aký je tam problém a tak ďalej. Takže ja zbožňujem deti a mám veľkú radosť, že vlastne pre deti to hlavne robím.
prajem úspech, šťastie, radosť so všetkými, s ktorými sa stretávate, aby to posolstvo spojilo ľudí v celej Európe, nielen Európy, ale aj sveta a všetkých kontinentov. Musím povedať, že táto myšlienka sa mi páči. Je to myšlienka, ktorá šíri spolužitie medzi národmi, fakticky rozširuje dobrú vôľu. Ako vidím, všade ľudia to vítajú s potleskom. Ja aj v mene ostatných poslancov Národnej rady im samozrejme sa chcem poďakovať aj touto cestou a očakávame ich aj na budúci rok. J'ai commencé la course à Lisbonne le 7 mars, il y a presque 3 mois, et j'ai eu la chance de traverser 13 pays avant de pouvoir arriver ici en Slovaquie. On a traversé le Sahara, on a traversé Chypre, l'Italie, de merveilleux endroits. C'est définitivement une très bonne expérience et c'est une chance merveilleuse de pouvoir travailler avec des gens de si nombreux pays, de travailler avec des gens qui parlent des langues si lointaines et pourtant de travailler ensemble pour l'harmonie et pour la paix dans le monde.